Žijeme v meste Portsmouth, ktoré je na juhu Anglicka a má asi 215 tisíc obyvateľov. Momentálne v našom meste zomrelo na koronavírus asi 109 ľudí. Zdravotníctvo v našom meste, myslím, že túto situáciu zatiaľ zvláda. Centrum je v nemocnici Kráľovnej Alexandry, ktorá je od nás vzdialená asi 2 km. Oveľa horšie je to vo veľkých mestách, ktoré majú oveľa viac obyvateľov, kde často nemocnice nestíhajú. A niekedy je lepšie, keď radšej ani nečítam správy, pretože je to veľmi desivé. Briti majú dovolené ísť von, ak potrebujú napríklad nakúpiť jedlo alebo ísť do práce, teda tí, ktorí nemôžu pracovať z domu. A jedenkrát za deň môžu ísť von v rámci cvičenia. Vonku sa musí dodržiavať dvojmetrový odstup. Rúška sa nenosia. A školy sú oficiálne zatvorené, ale sú otvorené pre deti kľúčových zamestnancov. A dokonca aj počas školských prázdnin. A medzi kľúčových pracovníkov patria zdravotníci, učitelia, zamestnanci potravinového reťazca alebo dodávatelia energie a komunikácií. V posledných dvoch týždňoch sa zaviedli aj pokuty od 60 libier za neoprávnený odchod z domu, aj keď teda u nás v okolí som policajtov ešte nevidel. Na druhej strane vláda jasne podporuje ekonomiku. Existuje tu napríklad opatrenie, kde zamestnanci môžu odísť z práce vo forme priepustky a v tom prípade štát platí ich plat až do výšky 80%. Manžel vždy pracoval z domu, takže pre neho táto situácia nie je žiadna zmena. Ja pracujem v škole, takže som zaradená medzi kľúčových pracovníkov a musím chodiť do práce. Ale keďže detí máme dosť málo, je ich okolo 8 až 10 momentálne, tak chodím do práce vlastne len raz za týždeň. Zvyšok času som doma a starám sa o svoju rodinu a učím sa v podstate so svojím najmladším synom, ktorý má ešte len 6 rokov. Počas školy majú zadané úlohy na internete, podľa ktorých musia postupovať a musia sa v podstate učiť, takže prechádzame spolu cez všetky tieto aktivity a robíme ich spolu. Sú samozrejme výnimky, ako všade inde. Ľudia, ktorí ignorujú pravidlá. Slnko láka ľudí von a sú skupiny, ktoré neodolali a robia si na pláži grill. To sú prípady, kedy polícia zasiahne a dáva pokuty. V obchodoch sú 100-metrové rady kvôli dvojmetrovým odstupom a nakupovať môže iba jeden človek z rodiny a keď sa niekto pozabudne, pracovníci mu to slušne pripomenú. Ulice sú väčšinou prázdne. V parkoch vidie ľudí s obsami, na bicykloch alebo s deťmi. Kto žil predtým aktívne, nájde si spôsob, ako sa udržať v kondícii aj teraz. Čo je milé, a je vidieť bežať ľudí, ktorí zjavne predtým aktívni neboli. Susedia sa rozprávajú cez záhrady alebo na ulici, napríklad každý štvrtok večer, keď sa hromadne tlieska zdravotníkom. Inak ide všetká komunikácia cez internet. Skautské organizácie, facebookové lokálne skupiny alebo školy sa idú pretrhnúť radami, čo robiť, aby sme sa doma nenudili. Ľudia si pomáhajú ako môžu. Takmer v každom okne je dúha ako symbol nádeje a solidarity. Naši susedia z oboch strán sú 70-tníci, vedia, že sa na nás môžu kedykoľvek obrátiť a vo všeobecnosti Angličania sú veľmi vďační národ a súčasná situácia to iba znásobuje. To je to, čo vidíme a zažívame my. Zatiaľ teda máme vo všetkých stránkach veľké šťastie a sme tomu naozaj vďační.